Mojžiš zvolal ešte raz radu starších. Dobre počúvajte, povedal im. Tejto noci navštívi Egypt Boží anjel smrti a zabije všetkých prvorodených. Ak chcete seba a svoje rodiny uchrániť, robte, čo Boh prikázal. Povedzte každému otcovi, aby vybral zo svojho stáda mocného, zdravého, jednoročného baránka, zabil ho a pomazal jeho krvou horný prach a veraje dverí na svojom dome. Každá matka nech z mesa pripraví pečené jedlo. Len čo sa zotmie, nech je celá rodina doma. Krv na dverách bude pre Boha znamením, že ste jeho poslušným ľudom a nepripustí, aby vám anjel smrti ublížil. Ak sa vás deti budú spytovať, čo to má všetko znamenať, vysvetlite im, že slávite sviatok Paschy. Je to deň, keď vás Boh ochraňoval, kým všetko prvorodené muselo v Egypte umrieť. Odvtedy oslavuje izraelský národ každý rok sviatok Paschy ako spomienku na Božiu ochranu za onej nezabudnutelnej noci. Tej noci, keď Egypt postihla posledná pohroma, ostali všetci Izraeliti doma. Matky pripravili spečeného baránka, slávnostné jedlo, ako im prikázal Mojžiš. Posadali si všetci, aby sa s chuťou pustili do jedla. Ostali však oblečení v obyčajných šatách, lebo ich upozornil, aby boli pripravení Egypt opustiť, len čo na to Pán Boh vydá príkaz. O polnoci sa z egyptských domov ozval hrozný nárek. Keď to Izraeliti začuli, vedeli, čo sa dialo. Zomierali tam prvorodení. Boží ľud však ostal uchránený, lebo ho poslúchal a veril mu. Faraón hneď poslal po Mojžiša a Árona. Preč s vami, reval. Odíďte z mojej krajiny. Vezmite ženy, deti, statok a všetko, čo chcete, len nás nechajte na pokoji. Mojžiš dal hneď po celej krajine vyhlásiť, že nadišiel čas odchodu. Otcovia súrili matky. Chlebové cesto, ktoré zarobili, ešte nestačilo nakysnúť. Zavinuli ho teda do obrúskov a zobrali so sebou aj s hrncami a panvicami. Rodiny húfne opúšťali svoje domovy a ponáhľali sa na dohovorené miesto. Zhromaždené stáda sa ozývali bučaním a mekotom. Aj Egypťania vychádzali z domov a súrili Izraelitov, obdarúvali ich dokonca zlatom a striebrom, náhrdelníkmi, náramkami a inými cennými predmetmi. Chceli, aby čo najrýchlejšie odišli a aby ich krajinu nepostihlo ešte väčšie nešťastie. Bez obzretia sa zástupy ľudí, vedené Mojžišom, vydali na dlhý pochod. Boží sľub sa stal skutočnosťou. Navždy sa lúčili s Egyptom. Konečne sa oslobodili od svojich otrokárov, ktorí ich nútili ťažko pracovať a zle s nimi zaobchádzali. Teraz ich mal Mojžiš zaviesť do krajiny, ktorú im prisľúbil Boh, keď pred mnohými rokmi vyzval Abraháma, aby ho nasledoval. No ako mali nájsť cestu do zasľúbenej krajiny Kanaán? Vôkol nich bola samá púšť. Nebolo vyznačených ciest ani smeroviek, ktoré by im ukázali cestu. Boh vybral cestu okľukov cez púšť popri Červenom mori, aby nemuseli po ceste s nikým bojovať. Cez deň ich Boh sprevádzal v oblačnom stĺpe, v noci v ohňovom, aby im dokázal svoju prítomnosť. Ak sa oblačný alebo ohňový stĺp pohol, Izraeliti ho nasledovali. Keď ostal stáť,
Vedeli, že majú postaviť stany a odpočívať dovtedy, kým sa opäť nedal do pohybu. Putovali dňom i nocou, lebo Boh bol stále s nimi a viedol ich. Ako bude ich cesta pokračovať, sa dozviete na budúce. Pozná Boh aj mňa? Pozná ťa dokonale, človečik môj. Človek o sebe vie len málo. To by ti potvrdil každý psychológ. Naše vnútro je ako hlboké more. Koľko je tam myšlienok, želaní a predstav, kto vie, čo všetko sa tam skrýva? My vidíme hladinu mora. Možno, že s pomocou odborníkov sa dokážeme do určitej hĺbky ponoriť. Ale len Boh vidí až na dno. Na svete žijú miliardy ľudí. Keby bol každý z nás zrnkom piesku, bola by to spolu poriadna hromada. Ale Boh dokonale pozná každé zrniečko. Spomeň si na Mojžiša, ako ide k ohnívému kru. Boh pozná jeho meno a presne tak pozná i teba. Keď sa ľudia navzájom predstavujú, povie jeden druhému svoje meno. Boh naše meno pozná, ale hovorí nám to svoje. Mojžiš počul, že do Egypta ho posiela som. Toto meno sa nedá skloňovať. Vyjadruje Božiu zvrchovanú moc. Biblia ho nazýva aj Hospodin. Pán Ježiš nás naučil hovoriť mu Otec. To preto, aby sme vedeli o jeho nekonečnej láske. Som Otec. Tento mocný a láskavý Boh ťa pozná, človečik môj.